Kam sa hrabe Boris Kolár? 66-ročný Mišek Nindoro z afrického Zimbabwe má 16 manželiek, 151 detí a stále dodržiava plán 4 pohlavných stykov za noc. Jeho... A je aj predseda parlamentu? No to neviem. Podľa mňa by mal byť, nie? Keď takéto... No ale počúvajte jeho zásady. Je to ako keby jeho zamestnanie na plný úväzok, uspokojovanie manželie, ktoré varia, upratujú a plnia všetky jeho želania. Mišek vedie luxusný život, keďže jeho už dospelí potomkovia a zaťovia mu dávajú peniaze a darčeky, ale tento citát. Som veľmi silný, prísny a zásadový muž. Každá žena alebo dieťa to vie. Nikoho nezvýhodňujem. Ja som vodca. Muž, ktorému vládnu ženy, nemá miesto v nebi. Koniec citátu. Poviem ti teda... Riadne pritvrdil. 151 detí, to oni ani mená asi nemajú, ale majú len čísla. Teta, keby aj mali, tak... Nemôže zapamätať. Ale aký je to rozdiel? U nás popri manželke, keď sa objaví milenka, tak je oheň na streche. A žena tá je taká, že hneď zistí, pozrie, či je tá milenka, není milenka. Vycíti to. Ona to vycíti a ona to zistí. A muži naopak, tí sú zase dosť takí sebaistí, čo si väčšina si je istý svojou manželkou a jej vernosťou. Jeden taký človek na benzínovej pumpe, tam sedela veštica, išiel za to vešticou a nechal si veštiť a ona mu hovorí, že máte dve deti. On sa zasmial, tak tento raz sa mýlite, nemám dve deti, mám tri deti. A na to sa zasmiala zase ona a povedala, ale to si myslíte vy. Veštica. Nebolo to pri Triblavine? Ja, ono sa hovorí, že všetko, čo robia muži, môžu robiť aj ženy. A toto je jasný príklad. Nie je to celkom dobre možné. Si predstavte ženu, ktorá by mala 16 manželov a s tými 16 mala 151 detí. To je nerealizovateľné, nie? Nie. No na druhej strane zase... Hoci pri trošky... No nie, nejde. To nejde ani štatisticky, to by musela dlho žiť a tak ďalej, to proste nie je možné. Ale 4-krát za noc... To je tiež prehnané. Zase ti poviem, že keď čo má niekto... Čo ty za nás hovoríš? Keď má niekto 16 manželí, no tomu je ľahko byť verný potom. To je pravda. No. Tiež pravda. Keď sme pri manželstve, nezabudnem na pamätnú vetu môjho kamaráta, sme tak sedeli, čo si sa popil, on už chudák, tak hlava dolu a povedal naozaj krásnu vetu, že jediné šťastie, že moju ženu mi vybrali rodičia. Keď si pomyslím, že by som tak urobil sám, tak by ma drblo. Najmä v takom stave. No, ja dúfam, že sa toto nedozvie ten Kolár, keď už sme tým začali túto tému. Že to on vie. Tak má toho ešte veľa pred sebou. Ale on ešte nemá 66. Nie, hovorím, že ešte má toho veľa pred sebou týmto pádom a on je súťaživý. No, nemalujme čerta na stenu. Posledná bola toto téma. Ďakujeme vám, milí diváci, za pozornosť a vyzerá to tak, ak všetko bude dobre, že sa o týždeň budeme ešte vidieť a počuť. Majte sa dobre. Ja si myslím, že to všetko.